pavučinu. Pred seba pavučinu. Nad seba. Otočíme sa a pavučina zostane v prostriedku. Super, otočíme sa naspäť. A teraz si zaspievame pesničku a pôjdeme do okola. Kolokolenské? Zajačik. Zajačik? Zajačik v jamočke? No tak... Ja pôjdem. Už Hanka začala, ona pôjde do prostriedku. Choď. Potom neboj sa, každý pôjde. Choď, pôjde zajačik. Mama, zajačik. Tak pôjdeme zajačik. A teraz ubožiatko človečky, že nemôže skákať ti, rýchle skoč a vyskoč. Výborne, dobre vyukol.